Perspektívu vidím v tom chodníku takú, že mala by ísť okolo nej aj trasa cykloturistická, takže by bola využívaná aj cykloturistami. Potom je možnosť samozrejme prechodu do Beckova, po modrej značke, ktorú práve začíname, do Selca, na Bodovku, na Dubonku a samozrejme hore na vrch Inovec. Všetci tí, ktorí odtiaľ pôjdu, sa môžu zastaviť, oddychnúť si. Je to prvá etapa, ktorú otvárame, a tak dovolte teda, aby som privítal a otvoril túto našu akciu tým, že privítam hostí. Tak dovolte, aby som medzi nami privítal a poďakoval sa za pochopenie nášmu predsedovi terajšieho poľnohospodárskeho družstva inžiniera Macháča Jozefa, starostu obce Skočoviec inžiniera Tupého Jána, zástupcov pre prírodu občianskeho združenia, mali by tu myslím, že tu nemávajú, a Hansu, projektanta, ktorý nám napomohol urychlené vyštovoriť projekt, nakoľko keby sme to neboli stihli, tak nedostaneme ani z eurofondov peniaze, pána Miklánka Jana. Dovolte mi privítať inžiniera Richarda Vladimíra, predsedu poľnohospodárskeho združenia, predsedu dôchodcov v Kalnici Sedláka Petra, poslancov obecného zastupiteľstva, všetkých včelárov z Kalnice a z širokého okolia, ktorí medzi nás prišli, dopadli do Brezna. No a dovolte, aby som objasnil, že prečo nie je tu predseda Slovenského zväzu včelárov a teda za kraj. No žiaľ, jeden pri Hlbovci práve havaroval a taká na častlivú havarovnizmu nie je, ale bude pokračovať, len potrebuje, aby došla aj bezpečnosť. No a druhý pri zápke pred Trenčínom stojí, tak neviem, ako sa sem preborí. Slúbili, preto sme trošku čakali, slúbili, že teda len to dorazia sa mi ohlásia. Dovolte, aby som privítal teda školy, ktoré boli ochotné sa tohto zúčastniť, a preto to robíme a otváráme v piatok zo základnej školy Beckov a zo základnej školy Kočovce samozrejme a zo základnej školy Kálnica, 1. a 4. stupeň. Takže všetci si veselo zatlieskajme, prejdeme na prvú tam, predstavíme pásku. Prosím pána predsedu družstva. A pána Tibora Maloviča, aby vykonali slávnostné prestrihnutie pásky. Zároveň by som potom prosil ctených hostí, aby sa nám podpísali do pamätnej knihy. Zabudli sme na brúsik. Takže náš chodník bol slávnostne prestrihnutím pásky otvorený. Započúvajte sa ešte do včelárskej hymny. Vidíš ty, jak dobre strihajú. Ty dobre strihajú. Z tejto strany možno.
Deti, ak chcete, môžeme vám odstrihnúť tieto pásky na pamiatku. Dobre, trošičku. Takže poprosím ujať novinu. Áno. Takže na vaše zdravie. A nech tie včelie produkty slúžia len a len pre zdravie. A nech je chodník stále vyšlapaný. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Tento chodník je prvým slovenským náučným chodníkom. Viete, čo to znamená? Že na Slovensku ešte nebol vytvorený takýto chodník poznávací. Toto je absolútne prvý. Takže vy máte možnosť po tom chodníku ako prvý prejsť. Áno? A si to vážte, a my budeme strašne radi, keď príde ste sem aj druhýkrát, aj tretí, aj ďalší krát. Pretože my nechceme z tohto chodníka urobiť len včelársky chodník. My chceme z toho chodníka urobiť chodník, po ktorom sa bude často chodiť, poznávať prírodu, kvetinky, pozerať na zvieratka a učiť sa históriu tohoto kraja. Budete mať o to záujem? Áno? Takže keď pôjdeme po ceste, sa ma pýtajte, ja vám budem mnohé veci odpovedať, ktoré určite ste ešte nepočuli a nepoznali. Dobre? A viete, kto ho vybudoval tento chodník? Vybudovali ho kánickí včelári. Dobre, a vybudovali ho hlavne pre vás. Takže, dovolte, môžeme medzi s nami teda s radosťou privítať. Takže nech sa páči, poďte medzi nás. Ešte. Cez to všetko si poď strihnúť. Vítame medzi nami predsedu Slovenského zväzu včelárov, pána inžiniera Gála. Zavesíš kráľovej alebo na sekretariát. Vidíme ho, že prišiel, slniečko sa trošičku usmialo na nás, takže už sme spokojní, že sa mu nič nestalo, že mohol medzi nás prísť. Krstí teraz chlebom a solou. Takže prosím ich. Takže prosím ešte našich milých hostí, aj ty som poprosil pani riaditeľ, keby sa podpísali do pamätnej knihy a pomaličky sa vydáme na cestu. Dobre, stojíme, čelo. Hoď sa vracia do včelárstva, náš to v svete raj. V ňom snívame žitia maj. Keď zakvitnú polia, lúky, skvitne celý kraj. Zelenia sa roztomile háj. Tu naše včeličky bzučia, háje zahučia. Hásajú nám kvietkou je na svet. Z nich my sladký med znášame a lásku nám unášame. Nad včelárstvo krajšie niečo v svete nie. Preto zaspievajte hymnu z včeliek. Na pravej strane, keď sa pozriete, alebo po vašej ľavej strane vidíte vinohrad, ktorý je najsevernejšie na Slovensku položený, má 3,5 hektára, dorába sa tam veľmi dobre hrozno a víno, toho času to PD družstvo dalo do podnájmu a málo kto poznáte, veľmi vzácne pre túto oblasť je oskoruška, preto som vás tu pristavil. Na výstavke budete mať možnosť vidieť toho plodu. Blaha